dom, povedali. Aj tam to opravujú, lebo všetko vybúralo. Tam som sa naukúpali. Lúbte golzeme slov. Skôr, minister Tošík čoraz jel. Tu majú Poliaci vysnutí asi 7 lodiček, ale hlavné nástupište majú 4 km hore. Ale zbytočne sa plavia, tam sú samé vrby, nie tak krásne až tu 9 km. Už 8 tu majú. Tu stojí ten kláštor samotný červený. Pôvodne mal byť postavený, ako sú tie borovice hore. Dodnes je tam vytesaná do veľkej hĺbky do skaly studňa. Nedostali vodu, tak ho postavili tu dole. V 1319 žili mnísi veľmi prísne role, prišli z Francie kartuziani. Do roku 1560 potom kláštor prechádzal z rúk do ruky veľmožom, darovaní, predaní. Až od 1711 žili mnísi tiež reole prísnej, Kamalduni. Z nich bráter Ciprian údajne lietal, bral 3 korún na nejakom stroji alebo krídla. Musel to rýchle nechať, vyskúpiť cirkevo cenu, pani tej Bosora. To bola moda vtedy. Ináč to bol veľmi šikovný muž, bol rodák z poľského Slieska, údajne študoval v Taliansku medicínu okolo roku 1750. Ciprian, okolitý Bylinek vyrábal lieky, to bola prvá lekárna v tom kraji. Jeho spolubrat Romuald Habavník, prvý na Slovensku v tej dobe preložil písmo Sväté Bibliu do slovenčiny, vytvoril aj písmo slovenské. Tam je dobrý kemping. No, tam som bola před 40 let. Teda. Toto je starý prístav, ale funguje dodnes. A tady jsme žili na Lehátě. Už máme len 9 km, jeden sme preplavali. Jozef II v 1782 zrušil veľa reholných kláštorov, aj ten bol zrušený, puskol. Ja osobne pamätám, zvlášť, kde je tak tepsná podnikami, boli úplne ruiny. Stalo to veľa práce a peniazy, národná kultúrna peniaza. Keby ste natiahli motus, alebo nič, kláštor, priamku, konec nášho splavu, len 3 km je veľa. Ideme 9 preto, 8-krát sa budeme točiť na všetké strany sveta. Dneska to bude krásne video do Slniečka. Najväčší kaňon v strednej Európe pod nami. Kto má rád prírodu, máte sa na čo tešiť. Zvlášť tá druhá polovička je krajšia. Skály.